Tak len raz, kdožka sa ozve, skriči, ľudia, utekajte, bo vás idú filmovať. No ale ľudia sa rozutekli, ale pofilmovať. Aj ten starý kaprál, ten rechtár bývalý. Áno, to bol dobrý, on bol 20 rokov. Viete, že on ešte žije. To bol krásny taký chlap. Áno. S takým nosom ako orol. 94 rokov má ešte. Vyše 90 rokov. A ten sa dal rád fotografovať. Áno, to bol jediný rozumný človek. Veľmi solidný človek. To bol rozumný chlap. Ale boli to nádherný chlapy, krásny chlapy. Áno, dneska už takých ľudí tam nenajdete. No a filmovali ste potom ďalej? No. Filmovali sme takého starca so dlhýma vlasami, viete? A keď sme ho dofilmovali, tak práve sme chceli, jak si povzbudiť, pán profesor, ešte si chceli nafilmovať, vy ste si chceli nafilmovať jeho manželku. A ten jej muž, nože sa mi dajte pozrieť do tej mašiny, čo uvidím, čo to tam je. Pán profesor, tak slušaj, no poďte, uvidíte vašu starú. On príde ku kamere, pozrie sa a odrazu v tom skričí, joj stará, ty si hore na ní. A tá odrazu vám, viete, stiskne kolena do vedna, otočí sa zo suchnami. A hovorí, pre Krista Boha, vy za starého človeka robíte jakúsi opicu. Čo si myslíte, že ja som jaká čarodejnica? Tak pribavuje muž a sa pozrie do kamery. Hovorí, stará si hore na ní, ale sa neboj, bo sukne máš poriadku. A Boha, ja to na mieste mi radši tu nebude poriadku, čo? Čo to ale to najhoršie boli tie poviary, viete? Áno, áno, áno. Lebo verili, že tá mašina krásu z človeka vyťahuje. Áno, áno. A pýtali sa, či aj to tá mašina je taká, tá naša mašina. Áno. Alebo aj tá povera, že kto sa do tej mašiny dostane, že nikdy poriadne nezomre. Áno. Aj po smrti bude tancovať a bude robiť komedy a bude na posledky.